A nie, fakt čo? Fazmu. Slúbujete? Áno. Fazmu. Nie. Nie. Ktorí ste vy? Máte ty si určite Ja som cigán. Cigán, no to je bolo jasné. Freezing. Kde? Tuto pri mňa. No jasné, nej to para. Chápeš? Mám tu paru. Ale para neznamená, že je tam freezing. Mám tu paru, je to freezing. To je... Vidí. Kde je tá krabička? Nič? Ja sa nie radšej skovať. Nie je tu freezing, chápeš? Mám tu teplomer v ruke. Koľko ti ukazuje? Tak je retard, opýtam sa, že A počkaj tu, bola dvojka. Šimon, počuješ ma? Maťo, myslíš, že on nás počuje? Neviem, Šimon. áno. Igen. Chápeš, že para... No, dobre, poprvé. Para neznamená, že je tu freezing, je tu, že je 4 stupne. A chcem vedieť, koľko ti ukazuje na tej ručičke. Ti to pípa. Však som ti to teraz povedal. Napínam chlapci Že poistky. Nehovorím si. Á, bol na skrini. Ideš. Amp. Hovorím, že je útok. Není. Není. Aha, to bol ghost. Útok. Je určite útok? Neotvoril skriňu. Kámo, zase mňa zabil, ja vás serem. Ježiši, ma zase Bola to MF4. Aj, vo voľakej izbe. A čo to bolo, jak vyzeral? Tí sú fakt tí duchovia. Čiže Šimon asi najslabšieho furt zabijú však. Ne, logicky. Kámo, ale prečo furt mňa? Kámo, furt aj keď to hrám so samom, ja sa skovám, sa ma nehajú na pokoji a... Mamo, stihol som odfotiť. Ha! Mám ho. Máme fotku, Šim, pozri, jak to vyzerá. Šimon zase slabý kus, bože. Odkiaľ išiel? Odkiaľ išiel ten duch? Možno pomôcť, Šimi, musíš, hľadaj nám ho. Aha, otvoril tu, chytil niektoré z týchto dverí. Pozri. No. A? Zvuky. A ide za tebou, Maťo, ide za tebou! Zechol som. Alebo zase mal. To je Maťo. OK, chlapci, idem preč. Keď čilská pen, tak... Budú nervy. Bude bumbáť po stole. Dobre, mŕtvý som. Tak kto má z vás karty? Nie. Kapal som. Že A čo karty? to tam je, ten foťák, či čo to Som tam len je? potreboval vyhodiť. Kámo, keď máš karty, si ma neželaj. Ne. To je samo také, on od toho ruky preč od takých vecí, Aha, že? presne. Aha. Šimon, poď hore, tu je, v tejto miestnosti freezing. Ty by stačilo by nám 5 minút. 5 minút a už by nám cucala. Dobre, chlapci. Šimi, teraz si skapal. Dávaj, šejda. Adrine umrel. Umrel. Nie, on je červený mi vytrhol, však Čo si ti? robiť. Ja som trafil ducha. Ty si dal shade? Ja som dal šejda. Čo ti je, ty máš? Dal mi to achievement. ale klikám na- Normálne teraz povedz, kolik máš let? Kill me. A je démon, či Toto čo sa to je? nestalo. Kde si? Neviem, Zasvietilo a zabil ma. A som v skrini skovaný. Ty zaskapal. Spirit box. V skrini som bol On zavretý. zaskapal. Kámo, chápeš? V skrini som bol zavretý. On zaskapal, no mne je zle. Kámo, je to spirit box. Odkiaľ veď. Zasvietilo mi dole to modré svietilo. Ale to nemusí. Poďme asi do dodávky, čak ja neviem ani vôbec žiadnu miestnosť, dáme reset. Aha, našiel som rebra v záclone zavesené. Čo? Kde je ten psí playboy? Maťo, za teba, tu, poď sem. Ale si? Sú rebra. Tu, aha. No to je ti dáva rebra v záclone. Je to na fotkách. Ukáž to. Chlapi, problém. Kúkam sa s kamerou. Ide sem. A ide ku mne. Odfotil som ho, don't worry, be happy. Rozkapal. Prečo zase Šimon dáva na kebab. Hovorím, že ja sa neberem. Traja do Kámo, tvojej sme tam traja v miestnosti. miestnosti. Ale vyšlo Traja niekde z sme tam dola. v miestnosti. Vy ste ešte bližšie k dverám a ide presne po mne. Musíš si zmeniť postavu, lebo hentu má rád. Dobre. Čo ti dáva zás mňa? A ty furt, keď my dvaja hráme, ty hovoríš, že ja furt len trolly. No a aspoň vidíš, že keď to tu s Maťom, tak aj tak skapíňaš, dávam mayor. Dáme znova, že to skápe prvý, tak platí. Áno, poďme. Ale ja neplatím. Ale platí, poď, čo si Bojko? Ja som vám hneď povedal, že ja to neberem. V garáži sa dá skovať. To noci nezobral za oné. No, pozrieme ešte tieto dve miestnosti. Poistky sú vypaté. Som tu dole. Sperajú. Tak na Discorde. A udár. O, 10 alebo 0 ukazoval?
20. Vy ste idioti. Vy máte tabulku, Čo? ani mi nepoviete. Jakú tabulku? A že dve, Dajte, ja sa s nimi idem porozprávať s tabulkou. no tak chodte to. Poď, však tam je, za dverami. Lebo ne, lebo Samo skúšal, že či to bude fungovať a už to nefunguje. Však my ju nemáme. Už. Že vieš, že sa ho spýtať, že kde sa nachádza. Ten duch. Tak, vy ste dobrí. Dobre, hobil ma. Tu je trojka. Kde? Tu je trojka. No, Trojka. pýtam sa, Aha. kde je trojka? Tu je. Štvorka, tuto pri mne, však kde stojím. Neviem. To je teda. Ty kokos. Tuto. To je fakt retardálny pes. A trojka? Mi to neukazuje, že tu je. A je tu. Prečo ide po mne? Koho zabila? No, Aha. Kde je? Vieš, choď až pri to okno. Neviem, ale mám útok. Super, zabil ma. Je to freezing. Ja som to videl akorát na kamere. Je freezing? Je to freezing. A bol na nule? Bol Mal nula? som 2 stupňa a išiel to stále dole. A, kde zadzuje bol? v kuchyni, zadzuje v kuchyni. Ty koko. Máte kot. To mŕtvý! ne. Mŕtvý. To skapal. Ja? Ja viem asi, ktorý to je. Som mŕtvý. Ho, ty kokos, ďalší Som útok. umrý. Točí. No, Šimon za Ale dverami. som mŕtvý, super. Šimon, vieš, že Serem na to. on nevidí dvere? Sere na to. Ja si myslím, že to je démon. A ja. Ja si tiež myslím. Démon Niekto mi vycel. 100%. Démon alebo Revenant. Démon. Alebo Dal som Spirit. spirit. Spirit ešte to môže. Démon Ja som easy. debil. Easy. Ja som strašne debil. Ideme RP. Teraz keď to dáme, tak úplne kde ho. OK, tak hneď mením lokalitu. Nie, Ready. pozývam na noodles. Dobre. Na čo? Chlapci, tak oj. Idem tryhard. Žiadne troly teda. Prečo? Na čo pozývaš? To Noodles. nepoznáš. Dobre. Ja však ty si tam OK. bol s nami. Ten, kto nájde ducha, alebo čo? Niekde to dáme. Chlapci, mám zrkadlo, ideme, ktorá je to miestnosť. Je to chodba. Je to hneď táto chodba. Tu. Tu je to? Tu hneď táto, som videl. Mám noodles. Dobre. Ešte nie, musíme to nájsť. Je to tu, dobre? Dobre, choďte doniesť veci a pozriem, či ešte tu nie sú nejaké dôkazy. Chlapci, ideme troliť. Daj mi to. Okamžite ti to, daj, lebo máš kick. Daj mi to, okamžite. Ja to niekde schovám, kde to ty nenájdeš. Pamätám. Prečo? Otvára dvere. Pozri to zúvečko. Niekto mi ho zobral, Chlapci, on ho vyzvám. Dobre, ja to nájdem. Ty, jak si zobral tú ovečko, keď bolo na zemi? Podľa mňa je to, že v kuchyni. Nie Tu v je to... kuchyni. Čo tu... Ja však Aha, som to pozeral. kroky. Podľa mňa... Aha! Mám ruku otlačok ruky. Máš? Ukáž ho. Tuto, poď. Kde, ukáž to, nasmeruj to. Musíš ísť ďalej. Od toho, nevidím to. Výborné. No, fingerprints. Orb to nebude. No, ešte nehovor. To už by si videl. Ja som sa predtým dotkol, prišiel k tej kamere, už som videl, že to... Kokot, za mnou. Marivold. Je to, Spirit Box. Á, je. Odpovedal mi. Vypovedal. Odpovedal. Writing to není. Kokot. To si môžete Podľa mňa je vyškrtnúť. to... Phantom teplota alebo to pod Božím Mimic? narazu. Je to freezing. Není. Kedy? No už to ide hore. Není to freezing asi. Nechám tu teplomršek, uvidíme. Je to orb. Je to orb. Poď, není orb. Je to orb. No to teraz ho už nevidím, ale pred chvíľkou tu bol. Tak on je tam v Aha, halfe. tuto, na tej kľúčke. Teraz není. Ale na Není tej orb. kľúčke bol. On tam poletuje po celej tej izbe. Fading. Podľa mňa Phantom začal. Ja mám Revenanta. Poltergeist má Ultraviolet, ghostwriting, Spirit ale nechce písať, on by už napísal, ne? A ja mám preškrtnuté ghostwriting. No nechce písať práve. Počkaj, tuto pri dverách. Nie to. Ja som vonku. Je tam, ja ho vidím na tej kamere. Je to Revenant, je to Revenant. Ale ty si Nemôže to byť Revenant. Musíme sa Bol to jednotne. Nie, sobotu nie. Áno, máte pravdu. No uvidíme chlapci. A teraz je démon. Nemôžem, ja na 100% to bol Spirit Box. Musí byť Phantom. Super. Yes! Je to on. Yes. Dobre chlapci, budúci týždeň Toto. pozývam.